Hej more, som kráľ, romský kráľ a ponúkam ti pomoc. Tvoja mentalita Romom je veľmi blízka a myslím, že v žilách tvojich predkov koluje romská krv. Takže si jeden z nás, veď ty vyzeráš jak čistý olaský cigan. Degeš, prosím ťa, urob s tým niečo a zmeň imič. More, vieš, ja a ty máme veľa spoločného. Akurát ty nevieš kradnúť poctivo a zodpovedne. Chýba ti cit pre spravodlivosť, chýba ti láska k Bohu, aj keď máš birmovku. Vieš, my Romovia sme poctiví zlodeji, nie ako ty a tvoji kumpáni bez charakteru. More, veď ty ani nevieš, čo je charakter. Máš problém s bývaním, s alkoholom, štetkami, aj s buzerantmi. Napáchal si veľa zla, musíš sa dať na cestu pokory. Solidarita, charita je tvoja cesta rozdať ľahko nakradnuté milióny. Ponúkam ti funkciu vajdu v Moldave. Bývanie gratis, energie gratis. Týmto ťa verejne pozývam do môjho kráľovstva, aby sme prediskutovali podmienky tvojej budúcnosti v Moldave. A konečne budeš mať svoj domov.